No, ak všetko dobre ide, tak by ste teraz mali vidieť taký môj zdieľanú obrazovku, na ktorom sa nachádza, že ako postupovať. Vidíte to? Je to tak? Áno. Áno, super, tak je to pripravené. Ešte prijímame ďalšiu návštevníčku. No a tu je v podstate popísané, že ako postupovať. Teda cieľom je ukázať, že ako u nás na škole organizujeme také školské Scrabble, ktorého my to voláme to, že jesenná liga máme úspešne za sebou. Nedá sa povedať, že by to bolo nejaké že strašne úspešné, lebo sa mi zdalo, že na začiatku to bolo také abstraktné, ale teraz, keď tento týždeň púšťame zimnú ligu, tak verím, že sa do toho zapojí viacej detí. Z môjho pohľadu je to taká aktivita, ako trochu detí do nejakej spoločnej hry. Premýšľanie, práca s písmenkami sa mi zdá, že je v celku užitočná a je to teda také mierne súťaženie. No, celé to teda prebieha online a postupuje sa asi takto, ako teraz ukážem. Ja na to teda používam celé takú bezplatnú službu alebo bezplatnú aplikáciu, ktorá funguje alebo môže fungovať cez internet, cez web a tá sa volá, že OneNote. Aby sa to dalo zrealizovať, tak prvá vec je, že treba mať založený účet na službe, ktorá sa volá Outlook, Live alebo Hotmail. Prevádzkuje to teda Microsoft. Možno na školách používate Office 365. To je teda taká komerčná alternatíva, to, čo idem ukázať, vlastne na to netreba ten Office, netreba nikomu nič platiť, dá sa to samozrejme robiť aj v tom, ale toto je teda úplne, že neplatená služba. No a ja tu mám teda pustený prehliadač, konkrétne som si tu zvolil Firefox, ale rovnako by to malo fungovať v ľubovoľnom inom prehliadači. A prvý krok, ktorý potrebujem spraviť v rámci tohto postupu je založiť si na tom live.com účet. A teda postupoval by som takto, že otvorím si nové okno, použil som takúto možnosť vytvoriť si okno, ktoré sa volá, že privátne, čiže nie je momentálne prepojené na žiadne iné prihlásenia sa a účty, ktoré potenciálne v tom prehliadači mám. Napíšem sem www.live.com a kliknem, že sa chcem pripojiť, teda prihlásiť a idem si ten účet vytvoriť. Takže keďže chcem vytvárať nový účet, neprihlasujem sa so žiadnym konkrétnym účtom, ale kliknem na vytvoriť, tu mám po anglicky, že create one. No a teda chcem ten účet mať špeciálne len kvôli tomuto Scrabble, tak by som si dovolil ho nazvať, Scrabble. Treba zmeno školy, povedzme, že som ZŠ Narnia, môžem použiť ZŠ Narnia, takže scrabble.zšnarnia@outlook.com bude môj účet, ktorý si idem vytvoriť. Kliknem na Next, musím si vymyslieť nejaké heslo, pokiaľ možno také, čo si budem pamätať. Heslo mám vytvorené a nazvem teda ten účet, že je Scrabble ZŠ Narnia. Áno, už tu máme aj Zuzku Molčanovú ZŠ Narnia, takže tu som si vytvoril tento účet ZŠ Narnia, teda vytváram si tento účet, kliknem ďalej, treba tu zadať nejaký dátum narodenia, tak môžete dať, že dátum vzniku školy, čokoľvek. Dôležité je, aby to bolo viac ako 13 rokov, aby to potom neotravovalo s tým, že to musí potvrdzovať nejaký dospelý. Tak povedzme, že to je 1. januára 1950, región som si zvolil Slovensko, kliknem Next a mám tu ešte jednu vec, čo ma čaká a síce takú ochranu, že som naozaj človek, že to nie je strojovo vytvorený účet, tak tu takto kliknem, oslíka mám narovno, kliknem Done. Za 9 sekúnd sa mi ho podarilo vyrovnať a účet je vytvorený a môžem s tým ďalej pracovať. Keď máte nejakú otázku, tak kľudne sa spýtajte, že čokoľvek ďalšie, alebo teda čokoľvek k tomu chcete povedať. Zatiaľ sme vo fáze, že sa mi podarilo vytvoriť si nový účet na live.com a ten účet som nazval scrabble.zšnarnia@outlook.com.
a teda vytvoril som si špeciálny účet pre túto hru, aby mi to neplietlo s inými vecami, ktoré mám. No a teraz sa mi teda otvorila webová verzia poštového klientu Outlooku. Tu si kliknem a vyberiem si OneNote, lebo teda to, čím chcem robiť, je teda chcem s týmto OneNoteom ďalej pracovať. Tak ja sa opýtam, môžem sa? Áno, jasné, nech sa páči. Keď máme ten školský Outlook, tak ten nemáme používať, áno? Máme si radšej vytvoriť nový na tento účel. Ja by som povedal, že urobil by som to úplne na novo. Jeden z dôvodov je aj že je to úplne najjednoduchšie riešenie. Jeden z dôvodov je aj ten, že kto to nakoniec bude správovať. No ja som to nakoniec u nás na škole to konkrétne funguje tak, že som sa dohodol s jednou našou bývalou žiačkou, ktorá je teraz prváčka na gymnáziu a má veľa voľného času a chcela s niečím na škole pomáhať a v podstate som to celé prenechal na ňu. A tým pádom, že to je úplne že samostatný účet, ktorý nejako nesúvisí so mnou ani s ničím iným, tak vlastne nie je problém, že môžem mu dať meno, heslo na ten účet niekomu ďalšiemu, aby to mohol správovať. Tak preto by bola moja ako keby dobrá rada bola, že spraviť si to úplne samostatne, nemiešať to s niečím, čo v škole máme. Šlo by to spraviť aj tak, ale toto sa mi zdalo, že je také najjednoduchšie. A je to zadarmo, tak prečo, však ako koniec koncov. Dobre, no, takže teraz som si vytvoril tento prvý účet, teda prvý OneNote. Počkajte, vytvorím si takto, pridám si tam nový, nazvem ho, že to je školské Scrabble z Narnia. Vytvorím si tento nový notebook. A takto si ho tu vytvorím. A dobre, tak to je taká prvá vec. A ja vám teraz do chatu nazdielam odkaz, ktorý teda je k dispozícii na takú šablónu s tým, čo môžete, vlastne aby som uľahčil si prácu, že to, čo už máme vytvorené my. Takže teraz skopírujem tento odkaz, skopírujem ho, dám ho aj sem do chatu. Dúfam, že to potom niekde zobrazí v rámci toho celého, ale však keď to budem zdieľať, tak ho tam pridám. Takže tu je ten odkaz. Tak. A v každom prípade ale spravím to, že v tom prehliadači, kde mám to svoje školské Scrabble z Narnia, tak si otvorím aj ten zdieľaný takú šablónu pre to všetko. Takže mám tu teraz dve záložky v tom prehliadači. Mám tu záložku školské Scrabble, čo je teda tá šablóna pre to všetko. A mám tu potom školské Scrabble z Narnia, čo je teda ten môj vlastný OneNoteový zošit, ktorý si idem vytvoriť pre to, že to chcem u nás na škole hrať. Čiže to je taký rozdiel medzi tými dvoma. Toto tu je šablóna, toto tu je to, čo si idem teraz vytvoriť, s čím budem ďalej pracovať a tak. No, keď si teda pozriem tú štruktúru tej mojej šablóny, tie OneNoteové zošity, ak to nepoznáte, tak majú takúto štruktúru, že majú tu niečo, čo sa volá, že sekcia. Táto moja sekcia sa volá, že 2020-2021, lebo teda tento školský rok. A v tej sekcii sú jednotlivé stránky. Jedna z tých stránok je teda ako postupovať a ďalšia stránka je stránka s pravidlami, ktorú voláme, že o školskom Scrabble. No a teda v tom svojom zošite si vytvorím teda najskôr túto sekciu 20, 20, 21. Hopla. Kde tu mám taký tento 21, tak OK. A vytvorím si tam novú stránku, ktorú nazvem, že pravidlá školského Scrabble. A z tej mojej šablóny si v podstate skopírujem to, čo tu máme napísané ako tie pravidlá. Dám to potiaľto, že zaregistrovať svoj tým môžete tu, to si ukážeme neskôr, ako si tam spravíme svoj vlastný. Takže potiaľto som si teda skopíroval pravidlá.
tie pravidlá v podstate hovoria, že online Scrabble funguje na rovnakom princípe ako táto stolová hra. Ak nevieš, ako stolová hra funguje, tu je nejaké pravidlá, nejaký popis. Na rozdiel od normálneho Scrabble, tu budeme môcť mať viac hráčov, dokonca nemusíte hrať za seba ako jednotlivca, ale môžete súťažiť v skupinách, ktoré voláme týmy. V každý pondelok sa vylosujú písmenká a teda do stredy večera sa príjmajú odpovede alebo teda návrhy na slová, ktoré sa z tých písmeniek dajú zložiť a potom vo štvrtok zasa nové písmenka. Vlastne toto celé nazývam, že jedno kolo. No a odpovede treba poslať mailom, tomu sa ešte o chvíľku dostanem a vlastne takto tá hra v priebehu týždňa alebo v priebehu teda tej ligy, toho obdobia, na ktoré si zadefinujeme. My sme si teda povedali, že dáme jesennú ligu, tá práve skončila, teraz tento týždeň začneme zimnú ligu a tá bude do jarných prázdnin a po jarných prázdninách spravíme jarnú ligu, ak ešte bude o to záujem. Ale teda potrebujem si ešte vytvoriť nejaké ďalšie súbory. Keď sa pozriem na tú moju šablónu, tak teda ten ďalší súbor sa volá, že Zimná liga. A to je taký hlavný súbor, alebo teda hlavná stránka s tými, čo sa vlastne tam celé deje. A túto hlavnú stránku si teda, alebo teda z tejto stránky si skopírujem veci do svojho zošita. Takže tu si vytvorím pridať stránku, add page, nazvem to Zimná liga 2020-2021 a skopírujem si tam tento obrázok, to je tá moja Scrabblovnica, ktorej to celé beží, pekne si ho sem skopírujem a skopírujem si, keď mi to tam pribehne z tej šablóny aj túto tabuľku, ktorej sú a ktorou sa potom riadi celá hra. Takže tu si takto pekne skopírujem, Ctrl+C a dám si to sem takto, sem vedľa. Opla. Prečo mi to nejde? Ctrl+V, tu ak sa mi to sem niekde umiestni. Ak počkať. Sem vedľa si to sem dám, aby mi to tu takto nebolo. Mám to tu také chaotické trošku, ale sem. Takže tu mám jedno s druhým, trochu si to zmenším, aby sa mi v tom ľahšie orientovalo. Čiže mám Scrabblovnicu a tu už mám. Tu sú už aj prvé použité písmenká, tie si odtiaľ vymažem, lebo tie tam budem dávať svoje vlastné. A teda toto je stránka, ktorá potom riadi celý beh hry. Ako som už povedal, v rámci tej našej zimnej ligy máme 7.12. až 13.12. že celý tento týždeň beží prvé kolo, lebo teda ešte to len štartujeme túto zimnú ligu a potom sú tam rozpisy, že ako budú bežať ďalšie kolá. No, potrebujeme ešte ďalšie stránky si tam dotvoriť. Táto ďalšia stránka sa volá, že Zimná liga sa bude volať Zimná liga 2021 výsledky. A tam si z tohto výsledky, tak, výsledky, máme výsledky a tam si z tohto môjho skopírujeme tieto základné tabulky, ktoré sú o tom, že počkajte, ja si tu vlastne musím edit notebook, preto mi to nejde tak, ako by som si predstavoval, že mi to má ísť tak, Ctrl+C a prekopírujem si to tu a mám tu. Takže mám tu teraz tieto tabulky. A toto sú nejaké názvy. Toto je taká úvodná tabulka, to si tam odtiaľ vymažem. A ešte jednu tabulku, ešte jednu stránku si tu vytvorím. Túto nazvem, že pomocné. A sem si skopírujem z tejto mojej stránky pomocné veci. Tu sa nachádzajú všetky písmenká, ktoré v tej hre potom budem potrebovať a ktorými potom budem ďalej pracovať. Takže si ich takto pekne skopírujem, Ctrl+C, Ctrl+V, tu mám všetky písmenká, oni sa mi tu takto pekne dajú do stĺpčeka. Dobre, už mi tam nabiehajú a skopírujem si tam ešte túto tabuľočku.
tá mi bude slúžiť tak pracovne počas tohto celého. No a teraz som vo fáze, počkať, som tu, Ctrl-V, tu si dám svoju tabulečku, tak, že mám pripravený súbor, ktorým tu následne riadiť. A to je úplne, že všetko, čo k tomu potrebujem. My máme teda tú filozofiu, že deti sú teda rozhodené v tímoch, môžu si vybrať to svoje zloženie tímu, aké chcú. Dokonca sme to nechali úplne otvorené, že keď chcú, môžu si spraviť rodinný tím so súrodencom alebo s rodičmi dokonca. Je to úplne, že otvorené, nie sú tam žiadne nejaké konkrétne pravidlá. Dajú sa samozrejme nejaké vymyslieť. Ale podstatné je, že potrebujeme, aby sa mi tie týmy nejakým spôsobom do tej hry registrovali a na to nám poslúži ďalšia taká služba, aplikácia, ktorú na tom live máme k dispozícii a síce, že aplikácia pre tvorbu formuláru. Takže si vytvorím taký jednoduchý formulár. Počkajte, stay on page, prečo mi to takto blbne. Kde som tu? A to tu máme. Čo sa tu stalo? Pre každý prípad, aby som mal istotu, že mám všetko hotové. Dobre, pomocné, to vyzerá, že tu máme všetko. Dobre, tak ako by sme mali mať. Jak nám hapruje internet. Ale ono to časom príde. Dobre, takže otvoríme si tie formuláre. Všetky aplikácie formuláre. Vytvoríme nový formulár. Stále to tu si viem pozrieť, že robím ako Scrabble ZŠ Narnia účet, aby som sa v tom nemýlil. Takže vytvorím si nový formulár, tam ten nazvem, že registrácia na školský Scrabble. A je to v podstate veľmi jednoduchý formulár, kde máme, že prvá otázka bude, že názov tímu. A druhá otázka bude, tá bude povinná. A druhá otázka bude mail na prvého člena tímu. Bude tiež povinná, takže tam máme mailovú adresu a pridáme ďalšiu otázku. Dáme, aby sa mi to ľahšie robilo, dám tam, že prvého s bodkou a už si to len Ctrl-Z, kompírujem, Ctrl-C, dáme druhého člena tímu, tretieho člena tímu a my máme maximálne, že 5-členné tímy, takže dáme štvrtého člena tímu a 5. člena tímu. Dobre, takže mám vytvorený registrácia na školský Scrabble, mám tu tímy, teda mám tu otázky, tieto už nemusia byť povinné, lebo keď treba môže byť len jednočlenný tím, tak tam to vymažem, aby to tam pustilo, keď vyplňať a tak ďalej. A už si len môžeme pozrieť, že ako ten formulár vyzerá. Vyzerá takto krásne. Počkajte, keď ho chcem teraz niekomu poslať, tak toto je vlastne, skopírujem si odkaz naň. Dobre, a vrátim sa späť do môjho OneNote. To bolo tuto. A do toho OneNote, medzi tie pravidlá, len skopírujem ten odkaz. Tak, pravidlá školského Scrabble. Tak, na túto stránku. Zaregistrovať sa môžete tu. No, tak, a mám tam formulár a ten sa takto pekne sa ma hneď vloží a mám vlastne pripravené všetko preto, aby som školské Scrabble mohol začať hrať. A ukážeme si o chvíľku, že ako potom tá samotná hra prebieha, ako si tú Scrabblovnicu postupne editujem. Teraz jediné, čo potrebujem spraviť, je, že kliknem tu na toto share
alebo teda zdieľať, aby som to mohol poslať. Tu je dôležité, že aby som neposlal ten odkaz deťom tak, že mi to potom budú môcť editovať, čiže meniť a niekto mi tam, či už naschvál alebo nenaschvál, spraví nejakú chybu, teda kliknem na tam ten, čo som klikol na to, že teda tam tá možnosť zmeny, vypnem, čiže teraz to nemôže nikto meniť, kliknem aplikovať a mám tu, že anyone with the link can view. Myslím, že keby som to mal po slovensky, ten Firefox, tak mi to povie, že ktokoľvek s odkazom môže zobraziť. Skopírujem si ten odkaz a povedzme, že sa tuto prepnem, takže skopírujem si ten odkaz a tento odkaz spolu s nejakým vysvetľujúcim mailom pošlem deťom. Pozývame vás hrať sa Scrabble, ak chcete, bla bla. A teraz informácie vidíte na tomto odkaze a tam si teda nájdu, tu je to pravidlá školského Scrabble s tou možnosťou zaregistrovať sa. A som pripravený. Takže sú nejaké otázky až doposiaľ? Dáva vám to zmysel? Môže to takto byť? Myslím, že dá sa to pochopiť. Dá sa to pochopiť? Dobre. OK, však koniec koncov teraz bude to nahraté, čiže ktokoľvek si to potom môžete aj pozrieť, keby ste si to chceli, že ak som nejak moc rýchlo išiel. Zuzka Molčanová, ty dávaš pozor, alebo pritom ešte niečo iné robíš? Doplnila by si nejaký iný nápad z toho, čo som ukázal ako odborník na tieto služby? Či už tu Zuzku nemáme? A možno sa mi už odpojila medzičasom. Dobre, niekto mi tu zvoní, tak toto vypneme. Dobre, tak a teraz tá samotná ďalšia pasáž a síce, že ako... už tu Zuzku nemám, sa mi odpojila. Dobre, no a teraz tá samotná pasáž, ako prebieha tá hra. Teda, potom ako sa zaregistrujú týmy, tak sa spustí prvé kolo, alebo teda spustí sa samotné kolo a k tomu potrebujeme najskôr vylosovať písmenka. Pravda je taká, že my teda paralelne, okrem teda online, tak je dobré mať aj takú tú stolnú verziu a v nej si to celé tiež nejako udržiavať. Teraz to myslím ako toho, kto celú tú hru riadi, lebo to nám umožňuje treba tie písmenka náhodne vylosovať. Povedzme, že ja teraz tu náhodne vylosujem ako úvodné písmenka, že treba vezmem, že C, Ctrl C, dám si, že Ctrl V, do tejto tabulečky si pekne pridám vylosujem nejaké písmenka. Hovorím, optimálne je, aby človek mal dodržané tie správne počty písmeniek a tak ďalej, robiť to tak, že si tie písmenka normálne vylosujem, ako by som to hral naživo. A zároveň ešte teda naživo tak udržiavam, aby som v tom mal pořádek. Takže tu si tam vylosujem 7 písmeniek, mám si tam nejaké také, aby som potom z toho vedel poskladať slovo v rámci tohto úvodu. Ctrl V a ešte si tam dám nejaké O. Dobre, tak dajme ešte to. Dobre, tak dajme takéto písmenka. Takže toto sú teraz naše písmenka, ktoré sme vylosovali. To si teraz celé skopírujeme. Ctrl C, ideme sem do Zimná liga. A toto budú písmenka, ktoré platia pre toto prvé kolo. No a teda sú tam všetky podstatné informácie. S týmto to teda môžem poslať deťom a čakám, že mi chodia mailami a zadám ako mailovú adresu mail práve na tento účet, čo som si vytvoril pre tento školský Scrabble, čiže sa mi to nepletie s inými mailami v práci a čakám, že mi začnú chodiť výsledky. Teraz, keď mi tie výsledky prídu, vždy je, a tu je to v tých pravidlách vlastne napísané,
že to slovo treba umiestniť niekam na skreblovnicu, treba ho umiestniť tak, aby bolo za čo najviac bodov. Ako myslím, že väčšinou už tie pravidla poznáte. A zo všetkých, ktoré mi prídu, tých nominácií, ja si jedno teda vyberiem to, ktoré má najviac bodov, s tým, že môže vzniknúť situácia, že prídu rôzne slová za rovnaký počet bodov. V takom prípade vyberiem to, ktoré je dlhšie, a ak náhodou prídu aj rovnako dlhé, tak tým, že ja tomu celému šéfujem, tak si vyberiem to, ktoré sa mi viacej páči, a to prehlásim, že bude víťazné. No ale k jednotlivým tímom potom zadám, povedzme, že mal by som tým 3x, a tí prišli so slovom z týchto písmeniek, čo tu teraz máme, a neviem, slovo žito, a teda to prvé slovo v Scrabble musí ísť vždy cez tento stred, takže povedzme, že by bolo uložené od políčka H7, takže by mi prišlo tu, že by bolo slovo žito. Žito, a žito je za koľko bodov? 5, 6, 7, 8 krát 2, to je za 16 bodov. Takže zadám žito, počet bodov 16 a toľko, to je teda skóre v tom prvom kole. A samozrejme všetkým ostatným potom Y ďalší tým a Z ďalší tým, takto presne to spočítam a tu to dám do celkového poradia, kde budem udržiavať. Vždycky za každé kolo si vlastne túto tabuľku skopírujem, spravím potom vyhodnotenie 2., 3., 4., 5. kola, aby bolo vidno, ktorý tým koľko bodov získal za ktoré slovo, a tu zapisujem ten celkový výsledok, a teda tuto v tej hlavnej, tak si vlastne tu mám písmenka, tuto dopíšem víťazné slovo, počet bodov, a v tom si udržiavam poriadok za celú tú hru. A už mi zostáva len jedna jediná vec, to víťazné slovo umiestniť na tú skreblovnicu, aby teda pre to ďalšie kolo to hráči videli. A to budem robiť takto, že kliknem si na ten obrázok, dám CTRL-C a teraz ho potrebujem v podstate tie písmenka tam doplniť. A na to mi stačí hociaký grafický editor, povedzme, že každý má vo Windows grafický editor s názvom Skicár, tak si spustím Skicár. No. A teraz zistím jeden zádrhel. Klikol som si na obrázok, dal som Ctrl+C, doteraz všetko krásne fungovalo, idem do Skicáru, dám Ctrl+V a zistím, že mi to nič neurobilo. Že mi tam nič nepridalo. Čo sa vlastne stalo? No, ono to tak funguje, že pri tom kopírovaní, že doteraz som vlastne kopíroval tie súbory alebo tie dáta len medzi tými OneNoteovými zošitmi, tam to išlo bez problémov. Teraz mám naozaj že problém, že musím to vymyslieť nejako inak. Dá sa to vymyslieť inak dvoma spôsobmi. Ten prvý spôsob je, že kliknem na ten obrázok, kliknem naň pravým tlačítkom myši a vyberiem, že Save As, čiže uložiť ako. A ten súbor sa mi uloží. Tunak to nie je žiadny dialog, to nevolá, ale tunak mi jednoducho v tom Firefoxe kliklo, že ten súbor je uložený a ja si ho v tom skicári teraz môžem otvoriť. Tam, kde zvyčajne sa mi teraz súbory ukladajú, v mojom prípade sú to že stiahnuté súbory, tak v stiahnutých súboroch posledný súbor, ktorý tam mám, sa volá, že Get-Image, a to je teda súbor so skreblovnicou. To je jedna z možností, ako to môžem vyriešiť. Druhá z možností, ako to môžem vyriešiť, je, že keď mám tú skreblovnicu, kliknem na to, skopírujem to, teda vyberiem to Ctrl+C pre skopírovanie, dám si to do Wordu, potrebujem nejakú medziaplikáciu medzi skicárom a tým prehliadačom, dám si to do Wordu, Ctrl+C, teraz keď pôjdem do toho skicáru, dám Ctrl+V, tak mi ju tam už skopíruje tú skreblovnicu. Takže mám ju teraz v tom skicári uloženú a už tam len potrebujem nakopírovať tie písmenká a pohrať sa s tým. A to teda spravím tak, že idem sem. Máme tam teda písmenká, ktoré používam, sú žito, takže Ctrl+C. Znova použijem ten Word ako takú medzischránku, dám Ctrl+V, Ctrl+C. Idem do skicáru, dám Ctrl+V. Povedzme, že som povedal, že bude od H7, tak sem dám to Ž. Krásne umiestnené. A tunak mám to I, Ctrl+C a zasa Word.
Ctrl-Z. Vidím, že každé to písmenko je iné, je v tom trošku chaos, ale tak ako nič nie je dokonalé, pravda. Dáme sem to Ž, tak to Ž, trochu si to zväčším a teraz idem späť, vyberiem T, Ctrl-C, idem do skicáru, nejdem do skicáru, lebo to nebude fungovať, musím ísť najskôr do Wordu, Ctrl-C a idem do skicáru, Ctrl-V a tu na to písmenko takto pekne umiestním, Ž, T a teraz ešte to posledné písmenko mi tam zostáva, vyberiem si O, Ctrl-C, idem do Wordu, Ctrl-V, Ctrl-C a znova do skicáru a umiestním tam aj to posledné písmenko. Takže mám písmenka umiestnené na skreblovnici, to je teda žito ako výsledok. Teraz si to len celé vyberiem, Ctrl-A, Ctrl-C, vrátim sa späť, vymažem tú starú skreblovnicu prázdnu a dám tam Ctrl-V, skreblovnicu novú, už s tými písmenkami. Tak, a som pripravený do ďalšieho kola. Znova v pomocnom ďalšie písmenka. Tu si spravím ďalší riadok tejto mojej tabulečky. Opla. Prečo mi to nedáva ďalší riadok? To nebude také easy. Neviem, prečo to nefunguje dobre, ale kliknem si sem, dám insert a tabulka má 7 týchto, takže spravím tabulku 7x1 a už si tam znova len povyberám. Takže z tých písmeniek, ktoré som použil žito, takže C mi tam zostalo, Ctrl-C, Ctrl-V, N mi zostalo, Ctrl-C, Ctrl-V, P mi zostalo, Ctrl-C, Ctrl-V a doplním povedzme ďalšie písmenka Ň. Samozrejme, nemôžem si doplňať tie písmenka, ako sa mi zapáči, ale mal by som si to niekde evidovať, aby to bolo korektné podľa pravidiel. A povedzme, že to. Celé si to skopírujem. Vrátim sa do zimnej ligy a tuto dám a poviem si, že a toto sú písmenká na ďalšie kolo a už len to spravím, že všetkým registrovaným hráčom pošlem mail, že teda vyhodnotené to bolo, víťazné slovo bolo také, aké bolo a písmenká do nového kola sú tieto. A tak hrám, až pokiaľ teda neskončí, kedy to máme naplánované. To je úplne že komplexný návod k tomu, ako toto celé spraviť. Jediné, čo k tomu treba, je teda internet, tento bezplatný live účet. Využiť môžete teda tú šablónu, ktorú sme pripravili u nás v škole. Určite sa dá spraviť krajšie, múdre, šikovnejšie, dokonalejšie, ale nie je to nejaké, že samozrejme nejakú chvíľu to človeku zaberie, ale dá sa to takto rozbehnúť. Takže toľko môj výklad a ak máte nejaké otázky, tak sa ich spýtajte. Ja by som sa, vlastne vy ste to graficky všetko navrhli, aj tie písmenka, aj všetko, ako to je? To sme asi niekde po internete pozháňali, že sú niekde také fonty a doplnili sme, bolo to po anglicky, tak sme si dorobili tie slovenské, ale hovorím, kľudne môžete použiť to, čo máme hotové, že nemusíte sa s tým hrať, ale keby niekto mal veľa času, tak to môže vymáknuť úplne do dokonalosti. Ďakujem, ja by som rada si to od vás radšej. Nemám toľko času. Jasné. Hovorím, že ja som to teda vyriešil tak, že som to síce takto vymyslel, ale teda mali sme študentku, našu bývalú absolventku, ktorá nám chcela pomôcť niečím a tak som sa jej spýtal, či by to nechcela robiť a jej sa to páči, takže v podstate celú tú bežnú agendu s tým robila ona, že to ja som s tým nemal prácu, len teda na začiatku sme to takto vymysleli a spoločne sme tam ešte
mi to tam do detailov, som jej to ukázal, že ako to môže spraviť a ona to zasa tiež vylepšila o nejaké svoje vlastné veci a takto to vlastne celý v tých pár týždňov bežalo a teraz púšťame tú zimnú ligu. Ďakujem. Dobre, samozrejme môžu a nemusia byť nejaké ďalšie otázky. A keď nie sú, tak by som to zabalil a ukončil nahrávanie. Dobre, tak beriem to tak, že je koniec a zastavujem nahrávanie.